Zdravím vás, Team Workout Fanatics. Máme tu chalanov, ktorí naposledy neboli, to je Žigro, tu je Alex, ešte nám jeden chýba, ale ten sa dostaví dokedy. Tak, toto je pokračovanie From Basics to Tricks. Dneska si ukážeme teda tie základné cviky ako kliky, dipy, zhyby, drepy a leg racy. Nachádzame sa na akcii Hell Night, ktorú organizuje Freerun Slovakia, ktorý je náš sponzor. Sponzoruje nás značkou Born to Trick. No, môžeme sa pozrieť, ako to zatiaľ vyzerá. Aby sme to nenaťahovali, ideme na to. Takže naposledy som ukazoval kliky ja, lenže ja som moc lámal na to, aby som to robil aj teraz, takže nám to ukáže Kubo. Takže úplne najklasickejšie kliky, šírka ramien a ideme dole, hej. Kontrolovaný pohyb, pekne pomaly, dole nadýchujem, hore vydýchujem. Ukážeme kliky na široko, s peciami vytočenými von. Tieto kliky zaberajú vyššie na prsia. OK. Z tejto trojice budú najťažšie, to sú diamondy. Ukážem. Dôležité, za správnu techniku, lakte mierne pod seba a ísť plný rozsah pohybu. Tak, pre ľudí, ktorí by sa náhodou tak nezvládli, máme ľahšiu variáciu, alebo pre ženy. Kolena na zemi, chodidla na zemi a ideme také isté, áno. Na šírku ramien, na široko, zaprstia von a dajemo. Výborne. Teraz si s Tomášom ukážeme ziby, klasické ziby, trošku širšie ako šírka ramien. Na to. Tak. Smerom hore vydychujem, dole nadýchujem. Snažím sa nevypínať z lakťov, nevypínať napätia. OK. Ukážeme ďalšiu variáciu zybov, ktorá zapája vyššie bicepsy. Nožíš na to, pod matom, na šírku ramien. Opäť nevypínam z napätia z rúk. OK. Takže Tomáš nám ukáže teraz rôzne variácie zybov. Vlastne zmení sa len šírka, úplne zo široká, kde sú zapájené krídla, môžeš začať. A postupne bude zužovať. OK. A opäť pre ľudí, ktorí by nezvládli na klasickej hrazde robiť klasické ziby, tu máme s dopomocou, z nohami na zemi. Poď Tomáš. Opäť nad matom, môžeme ísť pod matom, hoci ako variácia. OK. Pokračujeme dipmi, Alex nám teraz ukáže klasické dipy. Poď. Tak, opäť perfektný cvik na prsia, ramena a tricepsy, trošku náročnejšie ako kliky. Vždycky snažím sa prelomiť 90 stupňov, nádych dole, výdych hore. OK. Teraz si ukážeme dipy na jednej tyčke, bar dip, poď. Perfektný zase cvik na prsia, ramena, tricepsy takisto. Vždycky pekne prelomiť zase 90 stupňov a ideme na to. No a pre slabších ľudí zase ako som napríklad ja, máme tu také pomocou. Nohy si vyložím hore, kolena má takisto dole, pomaličky a nás. OK, pokračujeme cvikmi na kor, na brucho, na spodný chrbát. Žigor nám teraz ukáže leg racy, najobťažnejšiu verziu. Poď. Stretné ruky, snažím sa nezakláňať hlavu a keď idem smerom dole, snažím sa pekne brziť. No. Teraz si ukážeme ľahšiu verziu leg raceov, ktorú budú iba kolena, hrudi. Poď, Žigro. Vystreté a pomaličky hore, dole. OK, teraz budem poďal to. Tak a konečne sme sa dostali k cvikom na nohy. Ukáže nám ich samo, bude robiť klasické drepy. Poď. Snaží sa prelomiť vždycky 90 stupňový uhol, držať pekne vystretý chrbát a idem pomaličky hore dole. OK? Dobre, teraz na úzko. Nohy pri seba a idem opäť. Poď. Maličky. OK? A ešte na široko. Zapájame vyššie vonkajšie stehná. Poď. Okrem drepov si ukážeme ešte jeden veľmi dôležitý cvik a to sú výpady. Ešte poď výpad, dopredu. Jedna.
OK. Dobre, teraz sme si ukázali ľahšie verzie tých základných cvikov, 5. Na budúce si ukážeme zase ťažšie verzie, advanced, pre pokročilejších. A v nasledujúcej časti sa už budeme venovať trikom a prvému bude muscle up. A čo k tomu povedať, doby dobo, do počutia, sa s vami ľúčia, vidíme sa tie večeri. Pa, pa. Killers is with it, even bitches can get it. Little children and midgets, nigga, ain't none of them different.